Takže ahojte ľudia, po dlhšej dobe tu máme video. Vyšiel nový event Ballon d'Or. Pozrieme sa na ňo, ja som to už hral, ale ukážeme si to. Pôjdeme do intra. Áno, tu máme nejaké peky, čo budú v budúcnosti. Tu sú dvaja hráči, ktorých si v budúcnosti možno vybrať. Je tu Müller a Best. Tu sa môžete prekliknúť do Starpassu, poďme do mainu. Tu je Earn Vote Tickets. Tu robíte 2 tréningy, 1 zápas a dostanete 150 tiketov. Takisto aj tu sa vám to tieto gifty vám určujú, že kedy bude otvorená tá fáza. Teraz je otvorená, prvá bola na začiatku, teraz je druhá, ja som ju ešte nerobil, teraz sa chystám. Takže tak, potom do Rewards, tu si vieš zobrať toho Müllera a Besta, ako sa toho vyzerajú dobre, na nich kúkal, ale asi si ich nezoberiem. Tu máš taktiež, si vieš kúpiť za 150, Gemi za 300, Mascherana za 600 a 1,5 milióna za, počkajte, som zabudol, 200. Tu máte tiež takisto balíky, ktoré si môžete takýto otvoriť, ja som ich otvoril pár. Tu máte za určitý počet bodov odmeny, prvé je 1 milión, potom je 2000 coinov 2 milióny, potom sú 2 Mascheranovia a potom je toto, jak sa to volá, Golden Glory. Potom tu je ešte Gallery, tu si viete toto aj Store a Galeria, akí hráči tu sú. Takže tak, ja som som pozeral na Van Dijka, lebo on je strašne dobrý, čo som tak videl, aj modrý, že vraj. Cholit, gang, staty. Tento má dokonca každý stat na 100, to je super. Má 144 miliónov, áno. A vylepšil som si tým trošku, dá sa povedať, no vylepšil. Mám Viniciusa 102, hej. A potom Saného 102, Frimponga 104, ostatok už poznáte, ale potom tam mám ešte Sabicera 101, ktorého som kúpil, Elobotku, lebo Sabicer, ja chcem mať niekoho v zálohe, kto má dobré strely. A práve Sabicer ich má veľmi dobré, 103. A Lobotku som dostal 99, tak je untradeable, takže som ho zobral. Hej, pace má dobrú, shooting tiež, passing výborný, dribbling tiež, defenzíva dobrá, psychika mohla byť lepšia, ale dobrá je. Takže tak. A hej, ešte toto je extra time, toto stále oni menia a ja už na to, no proste ma to štve, hej, tu máte za 2000, ale 80 plus, to poviem nedáva zmysel. Tu je 12,5, áno, to je za 200 free každý deň a toto je za 30 000, ale untradeable. A na toto si šetrím, aktuálne mám 7,5 tisíc, jak môžete vidieť, takže keď si našetrím, tak bude opening. A vlastne ešte som zabudol, ja som čiču. Mám ešte nového brankára, padol mi 101, tak som si ho vylepšil. Padol mi 2-krát, ale zatiaľ som si ho nechal, kebyže toto. A taktiež je tu zase nové týmy v Football Center. Tu máte Balotelliho, si ich môžete klajmnúť a potom aj toho Lukakua a Manciniho. A noví TVT hráči sú podľa mňa akože takto dobrí, ale ja som chcel si kúpiť Ronalda, ale ja som si kúpil Viniciusa, ktorý má stále 600, a Ronaldo stojí tiež 600. A prepáčte, tu si viete maximálne za jeden zápas 50, takže to máte 100. Nie, 200, prepáčte, moja matematika je kus mimo. Tu máte, si viete, 200 a potom tu ešte ďalších 100, takže tak. Takže by mi to nevychádzalo, ale aj tak si to urobím, keď tam budú nejakí ďalší dobrí hráči a potom tu je potom a tu sú tieto karty,
Možno si myslíte, že sú veľmi dobré, aj sú, však sa pozrite na ich staty, ale keď pozrite si ich exchangenúť, tak je tu 100, 99, 98, 7, 95. Je to fakt ťažké na splnenie, napríklad taký Kane, toho som úprimne aj chcel. Hej, ja som si išiel, že skúsim. No, skončil som pri prvom, hej. Ten mi padol dvakrát. Takže tak. No a potom ešte ten Lewandowski tiež má dobré staty, ale bohužiaľ. Takže tak, ale... no a ešte pri tých mojich coinoch, že jak mám tých 245 miliónov, dá sa povedať, zaokrúhlime to, že proste ja neviem, čo mám vylepšiť, lebo mne príde, že každá pozícia je strašne drahá, ale jedného hráča som si vyhliadol, ale neviem, či si ho mám kúpiť, či sa to oplatí, lebo keď tu pôjdete, dáte STčko a dáte si Real Madrid, počkajte, kde to je tu, a dáte si toto. No tak, Mbappé, no to nemám peniaze, ale indexuje 224 a má 102. Som rozmýšľal, že by som ho dal na miesto Camposa, ale neviem, či sa to oplatí, lebo viete, všetky peniaze dať. Potom by som už nemal veľa peniazy. Takže to bolo na nič. Takže tak, no. Napíšte mi do komentára, či by sa to oplatilo, lebo viete, ja ho mimo easy ho vylepším na 105, jak mám Milita, lebo on bol tiež 102. Ale neviem, no, takže tak. A ešte čo také. Hej, tu Silver to nič, Exchange. Tu je Division Rivals, keď budem mať 3000 pekov, gemov, no tak otvoríme pek, hej, no teraz 900. A možno ešte vám natočím, no vydám ešte pár videí, ešte neviem, som si ich predtočil, ale neviem, že či som ich videl, alebo neviem, si nepamätám. A hej, a ešte tu v challenge modoch robte toto. Jak sa to volá? Tieto tu veci robte, lebo ako je to celé ťažké, ale dostane za 3500 gemov. Takže tak. Takže viete čo, ja to urobím a zajtra vyjde asi short, alebo neviem ešte, a natočím vám to, jak som otváral, a potom bude zase ďalší, tento tu. Ukáž. To je docela dobre, 93 až 105, tak z toho vám natočím tiež. Takže urobím tamto, čo dostanete 3500, natočím vám pack opening, otvoríme ten 99 plus, pack, tento tu za 3000 gemov, Ballon d'Or, a potom urobím ešte toto druhé. A tiež to natočím, takže asi zajtra, alebo ešte v nedeľu, ešte neviem. Takže tak, dobre, takže vidíme sa zajtra alebo pozajtra, takže v nedeľu sa vidíme, a dajte prosím vás odber, lebo snažím sa vylepšovať, takže tak. A práve Košice dali gól proti Slovanu. Bratislava futbale, takže super. Máte tú informáciu takúto. No takže prosím vás, dajte odber, lebo sa snažím natáčať tieto videá pravidelne. Takže tak, no a ešte vám chcem povedať, že dal som pár videí aj na TikTok, vám napíšem do komentára, že ako sa volám, aby ste vedeli, a aj tam budem asi dávať nejaké videá, ale ešte neviem. Takže tak, a to je asi všetko, a dávajte odber prosím vás, lebo plánujem teraz
robiť nejaké zmeny kus. Takže prosím dajte odber, aby ste ma podporili a čaute.